Chlapci z Medzigrodia, si pripravujú stroj, pripravujú si hadice. Trénerkou týchto chlapcov je Stopnová Anna. Veliteľom družstva je Kuba Peter. Súťaži dnes budú. Pri koši bude Kuma Lukáško, spoj má na starosti Jakub Juráš a Lukáš Pršák. Moje stroji bude Filip Stokna, Behadice Ivan Piš, rozdeľovač má na starosti Davidko Juráš, pri pravom prúde bude Kubáň Miloš a pri ľavom prúde bude Lukáš Bandoš. Najstarším členom družstva je Davidko Juráš, najmladším členom družstva je Kuma Peter. Chlapci majú za sebou pestrú činnosť na súťažiach a ich najväčší doterajší úspech bol tretie miesto na súťaži v Kline. Tak chlapci, držíme vám palce, trenérku máte skvelú a verím, že aj dnes podáte dobrý výkon a budete mať parádny čas. Takže my Medzigrodiania, zatieskajte nášmu družstvu chlapcov, zakričte im, povzbuďte ich, je nás tu väčšina. Počúvajte chlapci, ako vám držíme palce všetci. Posledné úpravy, kontrolujte si všetko, Davidko, tak. Popozeraj, aby to bolo v poriadku, aby ste hanice nafrobovali a ide sa ťahať voda. Je to iné ako na veľkú na všetko, ktoré poti dievčatá. Filip, pôjde si naštartovať? Nie, ty naštartuješ. Hej. Hej.